Vítam vás v tomto novom videu. Dnes sa nachádzame v jednej starej opustenej budove blízko areálu Leteckej fakulty v Košiciach. Do tejto opustenej budovy sme sa dostali úplnou náhodou, keď sme sa prechádzali areálom a všimli sme si túto budovu. Nakoľko bola prázdna, teda zdalo sa, že je prázdna a bola otvorená, tak sme chceli do nej nakúknuť. Našli sme tam takéto rôzne, by som povedal, chemikálie, akýsi odmorovací roztok. A ďalej sme tu našli miestnosti, ktoré vyzerali ako sprcha. Odtiaľ sme sa zobrali do ďalších miestností, boli tam nejaké kancelárske stoličky. A potom ďalej sa nachádzala veľká hala, ktorá vyzerala ako keby sa tam vykonávali nejaké servisné práce na vozidlách. Zatiaľ sa nachádzame v tejto miestnosti, v ktorej bolo viac nábytku, vyzerala to ako nejaká kancelárska miestnosť. Avšak úplne som nepochopil využitie tejto budovy. Je dosť možné, že do tejto budovy nanosili nejaké veci z iných oblastí alebo teda z iných budov v danej lokalite, pretože mi to trošku nekorešponduje s tým, že v jednej hale sú opravárenské nástroje, tu moja priateľka našla nejaké prázdne trestné spisy, ale hovorím prázdne. Takže som trošku nepochopil, že je viacero takýchto vecí v jednej budove, takže predpokladám, že sa to tam nejako poodnášalo, presťahovalo a tým pádom ma to trošku metie. Pokračovali sme ďalej chodbou a pred nami už sa ukazujú takéto dve haly. Jedna takáto menšia, avšak naozaj neviem, že čo tu presne robili, len som si všimol, že na stenách sú rôzne plagáty bojových vozidiel, tankov, obrnených vozidiel. A teda zostáva mi možnosť si myslieť, že kedysi táto budova patrila predtým, alebo možno stále patrí škole a možno, že sa tu nejako uční, respektíve žiaci zaučali nejakou opravou, údržbou takýchto vozidiel. No a potom zasa, keď prejdeme do väčšej haly, tak tam je v podstate také isté vybavenie plus veľký zdvihák na automobily. Tu nás zasa vchádzame do miestnosti, ktorá je na dverách označená ako dielňa číslo 1. A hneď vedľa máme po ľavej strane ďalšiu miestnosť, ktorá je označená dielňa číslo 2. Takže predpokladám, že toto boli miestnosti, v ktorých sa nejako opravovali možno menšie vecičky, alebo tam mali nejaké nástroje na opravu. A hneď vlastne tretia miestnosť bola celkom zaujímavá, pretože sa tu našli nejaké tie balíčky
nejaké tie masky a záležitosti, ktoré väčšinou nachádzame v kryte civilnej obrany. A v takých malých drobných bakelitových krabičkách vlastne boli uložené protichemické balíčky, ktoré vlastne sa užívajú v prípade zasiahnutia pokožky radioaktívnym prachom alebo inými biologickými prostriedkami. Nie sme si úplne istí, na čo všetko táto budova slúžila, keďže vlastne tak z takého prvého pohľadu mi to príde ako nejaká opravovňa pre nákladné vozidla alebo možno nejaké vozidla, ktoré patrili vojsku. Budova, ktorá vlastne slúžila žiakom, ako som spomínal, pre opravu a údržbu týchto vozidiel, avšak tuto bola nejaká zaujímavá miestnosť v podzemí, ktorú sme nechápali trošku, ale ono v časoch, kedy to tu fungovalo, možno to slúžilo nejakému účelu. A popravde som si to spájal nejako s tými vecami, ktoré sme našli hore. Vlastne tie protichemické balíčky, nejaké masky a vybavenie pre kryty civilnej obrany. A potom sme našli túto podzemnú miestnosť, takže možno to malo nejaké spojenie. Tuto zase časť zdvíhaka pre automobily a dokonca ešte moja priateľka našla vystrelené nábojnice. Tuto je zasa páska policajná, takže tak trošku som nechápal, na čo presne táto budova slúži. Avšak možno kto tu niekedy študoval alebo pracoval, tak bude vedieť, čo všetko sa tu dialo, alebo bude vedieť vysvetliť jednotlivé záležitosti, ktoré sme tu našli. Myslím si, že k tomu už nemám veľmi čo dodať. Ako stále, zo pár fotografií nechám nakoniec a dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ by ste mali náhodou nejaké zaujímavé miesto, nejaký tip alebo niečo, kde by ste nás chceli poslať, pretože vy sami nechcete, tak sa nám kľudne môžete ozvať do komentáru, do správ. A skúsime sa na to pozrieť. No, tak sa majte.